Memoriál Míra Krupu. Ja sa chcem srdečne privítať medzi nami Majku Krupovú, ktorá je sestrou nebohého Míra Krupu a je takým našim športovým vzorom, lebo ona hraje teslipo, kde ja pevne verím, že o rok to bude aj nejaká ženská kategória, ktorú vytvoríme. Chcem vyhodnotiť kategórie, ktoré tu boli. Včera sme hrali turnaj do 14 rokov mladí chlapci, potom od 14 do 20 rokov, takže začnem touto kategóriou. Na treťom mieste z kategórii do 14 rokov som myslel Jožko Kvašná. Jožko, poď. Aj svodci. Počkaj, si otoč tu, tak. Na druhom mieste bol Beda Miranda. Ale počkaj. A víťazom skupiny bol Radovan Radvanský. Radvanský majú vystúpenie. Kategórii do 20 rokov bol na tomto mieste Janko Gruľa. Tu Jančo. Jančku, no, čo? Na druhom mieste Gigi Marek. Víťazom bol Richard Radvanský, Ríšo. Dneska do 40 rokov, 20 rokov vyhral. Tretie miesto mal Jožko Novák. Jožko Novák to bol ktorý? Džugi? Jožo. Hej, no. Na druhom mieste Jozef Semán. Víťazom skupiny bol Martin Lukáč. No a kategória, ktorá je najlepšia, to je na 40 rokov jednoznačne, si myslím, na tejto mieste Jožko Šolty, to je ja. Ty daj, ty mu daj diplom, bo sám sebe si. Bol som na 3. mieste, takže. To je úspech. Na druhom mieste bol Imrich Radvanský. A skupinu vyhral pán farár Stanislav Takáč. No a potom do finále o celkové víťazstvo postupili z každej skupiny po dvaja. No a tam to bolo dosť napínavé a celkové to bolo, tak to máme tu Majka. Na 3. mieste Stanislav Takáč. Blahoželám ešte raz. Na druhom mieste Imrich Radvanský zase. Mám to veľmi rád. Dobrý pocit. Majka. Poď sem, Majko, máš tu ešte. Odložíme na 6. miesto. A víťazom skupiny, alebo celkového sa stal Martin Lukáč. Máš to? Takže tebe dáme až 2. Jednu, ktorú ti ostane, tá menšia. Toto ti dám ja. Máte, nech sa ti páči. Diplom a malá soška. A putovný pohár, ktorý sú už víťazom druhého ročníka, takže ešte jeden rok aj tvoj. Sa páči, to je ten veľký. To príjmi od Majky. A ešte tu máme jednu takú malú. Ešte jedno foto, ale Majka ešte som nechal toto, čo som nechal počkať. Pre víťaza. Ja pevne neviem, čo to tvorí dneska. Nie? A druhý rok to nepočtím. Tak, No, tam máš toho. ale ešte raz otvoj, hlavne otvoj. Takže ja ďakujem za účasť, za... A dobre, Ja sa neviem, čo hovorím, bude ešte viac. Ja si myslím, že to urobíme tu na Pelsku, mám teraz bol lepší, určite vyrovnejší, takže všetkým ďaká a zase...